V tomto videu vám začneme pomáhať s importovaním údajov v oblasti správy farmy. Existuje mnoho miest, kam je možné údaje importovať od katalógu map až po hlavné farmárske údaje v niekoľkých podporovaných formátoch. Najčastejšie ide o formát ISO XML, ktorý musí byť zazipovaný, alebo o formát shapefile. Funkcia importu sa zvyčajne nachádza v rohu v pravom hornom rohu stránky. Pri otvorení nástroja na import systém zobrazí kompatibilné formáty. Tieto informácie sa môžu líšiť podľa miesta prístupu k importu. Ak si vezmeme príklad importu polí, otvorte oblasť správy farmy a vyberte polia. Pozrite sa do pravého horného rohu a kliknite na Importovať. A vyberte buď formát Shapefile, SHP alebo ISO XML. Po výbere zvoleného formátu môžete prehľadávať svoj počítač alebo jednoducho pretiahnuť požadované súbory do systému. Ak v systéme chýbajú zodpovedajúce hlavné údaje, budete musieť priradiť chýbajúce informácie. Najprv zadajte platný dátum od prepolia. Je to potrebné na načítanie historických údajov z autodokumentácie. Preto sa uistite, že ste sa vrátili dostatočne ďaleko do minulosti. Potom môžete pole priradiť k farme, ak je to potrebné. Pamätajte, že zmeny môžeme vykonať aj neskôr. Kliknite na Pokračovať, čím sa dostaneme do ďalšej fázy. Tu si môžete podrobnejšie prezrieť informácie o importe a zobraziť jednotlivé alebo viaceré polia na mape. Legenda v pravom hornom rohu mapy zobrazuje stav každého poľa. K dispozícii je prepínač automatickej korekcie, ktorý umožňuje toleranciu prekrytia na pomoc pri menších geometrických problémoch. V tomto bode môžete pomocou zaškrtávacích políčok vybrať, čo presne sa má importovať. Všetko, čo je zvýraznené červenou, je možné riešiť v ďalších krokoch. Po kliknutí na Import a návrate do zoznamu polí možno budete musieť vyriešiť konflikty. Na zobrazenie akýchkoľvek problémov použite tlačidlo Konflikty v hornej časti. Stĺpec Riešiť opíše každý problém a umožní vám ho otvoriť a opraviť. Napríklad prekrytie hraníc je zobrazené červenou farbou. Na jeho opravu posunte červené dátové body, kým hranica nezmení farbu na zelenú. Dávajte pozor, aby ste našli konkrétne body prekrytia a uložili svoje zmeny. Tento konflikt je teraz vyriešený a pole sa zobrazí v systéme. Konflikty sa môžu vyskytnúť aj inde v systéme a riešia sa podobným spôsobom. Nevyriešené konflikty môžu ovplyvniť funkčnosť, preto je ideálne ich najskôr opraviť. Ak potrebujete ďalšiu pomoc so správou alebo riešením problémov s údajmi, obráťte sa na svojho predajcu pre odbornú asistenciu.